Dobre, tak beriem to tým, že ste tu prvýkrát. Ak by tu niekto bol, tak druhýkrát, tak kľudne dajte vedieť. Zuzana Šurinová, už ste boli. Super, už ste boli. Tak to som rada, že ste tu opäť. Možno, že budete mať možno viac času sa aj niečo opýtať. Veľmi rada vám odpoviem a ideme teda na to. Takže verím, že vidíte moju prezentáciu. Áno, prvýkrát. Centrum sociálne. Dobre. Ďakujem vám, že ste takí interaktívni, že mi odpovedáte. Takže naša prezentácia. Budem sa snažiť končiť tak 13:50, dobre? Aby ste mali priestor aj potom na ďalšie aktivity. Takže v našej EFC Akadémii tá naša myšlienka je sprostredkovávať moderné, pútavé a atraktívne vzdelávanie. Ja, ako aj naši lektori, to robíme fakt so srdcom a v prvom rade nám záleží na tom, aby vzdelávacie kurzy neboli, že odsetkám si to, áno, pol dňa, alebo idem sa tam ponúdiť, alebo nutné zlo, ale fakt to, čo majú priniesť, nech sa aplikuje do reálneho života. A toto zabezpečujeme cez zážitok. Hej. Keby sme len čisto dávali teóriu frontálne, ľuďom by sa to neudržalo a tým pádom my by sme si síce vyfakturovali, ale tam by to končilo. A proste to nie je náš zmysel, to by nás ani nebavilo. My máme radi, my milujeme, keď naozaj robíme vzdelávanie do života. Zároveň máme aj občianske združenie EFC+, kde zabezpečujeme rôzne vzdelávania alebo aj nejaké charitatívne činnosti pre sociálne slabšie skupiny ľudí, ako aj deti. Deti špeciálne vzdelávame vo finančnej gramotnosti. Ale o tom niekedy inokedy, ak budete mať záujem. Už som teda povedala, tie naše atraktívne vzdelávacie techniky sú obohatené rôznymi štúdiami, modelovými situáciami, reflexiami. Niekedy používame aj umelú inteligenciu, keď sú na to technické vymoženosti. A teda našim motom je, že ľudská myseľ miluje sa rozvíjať. Akurát to učenie sa nesmie byť nuda. Áno? Musí to byť pútavé, relevantné a aktuálne. Vtedy si to ľudia zapamätajú a vtedy to aj použijú v živote. Inak to pre nás nemá význam. Tak, teraz je tu jedno veľké pozor, ktoré vždy hovorím každému, že ak používate verejné zdroje, ak disponujete verejnými finančnými prostriedkami, tak vzdelávacie inštitúcie, ktoré sa vás snažia vzdelávať, alebo ktoré si vy objednávate ako na realizáciu vzdelávania, musia byť certifikované ministerstvom školstva. Je to na základe nového zákona, novely zákona o vzdelávaní dospelých 292/2024. To, či je vzdelávacia inštitúcia certifikovaná, si vždy môžete overiť na jednoduchom linku. Tento link vám dám do chatu, alebo keď si do Google napíšete len register certifikovaných vzdelávacích inštitúcií. Takže otvorí sa vám takáto stránka a tu si vyhľadáte vzdelávaciu inštitúciu, či tá, ktorá vzdelávacia inštitúcia vás chce školiť, či je zapísaná v registri. My ako EFC Budúcnosť vo vzdelávaní tu sme, je tu aj moje meno, takže my sme v pohode. No, dám vám tento link do chatu, aby sa vám lepšie naň kliklo. Kde máme ten chat? Tu. A pokračujeme. Takže toľko k vzdelávaniu z verejných zdrojov, lebo potom sa stáva, že tie peniažky, ktoré vy na to vzdelávanie miniete, pokiaľ nie je to certifikovaná vzdelávacia inštitúcia, nemusia vám to preplatiť, môžu mať s tým problém, ako ste tú inštitúciu našli a prečo nie je certifikovaná, prečo ste si nevybrali z certifikovaných a tak ďalej. My spolupracujeme na štátnej úrovni. Vidíte tu logá Ministerstvo zdravotníctva, Slovenská komora psychológov, niektoré naše kurzy sú akreditované Slovenskou komorou psychológov. Spolupracujeme, máme memorandum so Združením miest a obcí Slovenska.
samozrejme aj s ministerstvom školstva či alianciou sektorových rád vtýkajúcou sa digitálnych a zelených zručností. No, tu vidíte naše fotky. Fakt my máme vždy problém vybrať tie najlepšie, lebo všetky sú super z tých našich kurzov, ale tak sme to nakombinovali, aby ste videli. Idem zľava doprava, horný rad. Toto je škola, napravo sú od školy títo dvaja páni a ja v strede to sú starostovia miest a obcí. Potom taký dlhý obrázok vpravo hore je nemocnica Nové Zámky, aj vľavo je nemocnica Nové Zámky, dole v strede máme zase zo školy, čo sme vzdelávali finančnú gramotnosť a napravo sú zase fotky s riaditeľmi stredných škôl. Sme sa stretli na sympóziu na Žilinskom samosprávnom kraji. Takže tie naše cieľové skupiny sú rozšírené a vidíte na tých úsmevoch, to hovorí za seba, že proste tí ľudia sa bavili. Áno, tie jednodňové 8-hodinové kurzy im prebehnú rýchlo, oni sú z toho nadšení. Ako aj dnešný webinár. Takže najväčšie výzvy zdravotníkov, s ktorými sa my stretávame. Ja osobne som aj lektorka, lektorujem hlavne asertivitu, deeskalačné techniky. Zdravotnícke zariadenia to majú aj povinnosť v rámci vyhlášky Ministerstva zdravotníctva číslo 44 raz ročne sa prevzdelávať v týchto verbálnych nie že donúcovacích prostriedkoch, ale jednoducho, aby tých pacientov nejako verbálne dokázali spacifikovať. Takže ja lektorujem buď nemocnice, najmä teda psychiatrické liečebne, súkromné alebo štátne, lekárov, primárov, hlavné sestry, lektorujem aj duševné zdravie a prevenciu vyhorenia pre zamestnancov. Áno, ja nelektorujem pre pacientov alebo klientov, ale venujeme sa duševnému zdraviu zamestnancov, či nemocníc, alebo zariadení sociálnych služieb. Takže osobne moje témy sú asertivita, deeskalačné techniky a duševné zdravie. Z toho som ja vlastne aj s mojimi kolegami a z tých všetkých návštev sme si vlastne vytvorili takých top 8 najväčších víziev pracovníkov v sociálnych službách, v zdravotníctve, opatrovateľiek. Takže z toho, čo sme my zistili vo vašom sektore, že najväčšia výzva je náročná komunikácia s pacientmi a ich rodinami. Hej. Vysoká miera stresu a riziko vyhorenia. Áno, vy pracujete mentálne, duševne aj fyzicky. To je ťažká robota. Nedostatočné nástroje na zvládanie konfliktov. Áno, neviete, a nie vy konkrétne, ale proste ľudia ako vaši kolegovia nechcú, vyhýbajú sa tým konfliktom, lebo nemajú nástroj, ako ho zvládať a čo vlastne môžu si dovoliť a čo si už nemôžu dovoliť a podobne. Ohrozenie osobnej bezpečnosti, najmä ženy v nemocniciach, na tých psychiatriách, hej, v nočnej službe má tam 30 pacientov, hej, je tam sama. Problém. Boja sa. Potom nemajú dostatok odbornej podpory a reflexie a na druhej strane sa majú obavy z ombudsmanov, áno, právnej neistoty. No a zároveň potreba rýchlej a praktickej prvej pomoci. Teraz sa nemyslí prvá pomoc, tá základná prvá pomoc na záchranu života, ale prvá pomoc pre zamestnancov, keď sú prvé znaky vyhorenia, hej, keď sú badateľné napríklad prvé znaky nejakého kritického vyčerpania, hej, a podobne. Takže prosím vás, povedzte mi len tak, že jednou vetou, že ktoré je také z týchto 8 taká vaša najväčšia výzva? Ktokoľvek, povedzte. Katarína, Anna. 7. Právna neistota a obavy z ombudsmanov. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Niekto ďalší? Pani Mária, 2. Vysoká miera stresu a riziko vyhorenia. No presne. Ja viem aj, tá 2 je ostatný. Pani 1, komunikácia, jasné. Pani Šurinová, 4, ohrozenie osobnej bezpečnosti. Fú, to fakt akože na toto
Pozor, Monika, pani Monika, jednotka, tiež náročná komunikácia. Ďakujem, pani Erdodiová, 4, ohrozenie osobnej bezpečnosti. Ďakujem vám, dámy, veľmi pekne. 7, pani Viteková, právna neistota, obavy z ombudsmanov. Opäť to tu máme. Takže ďakujem vám veľmi pekne za túto spätnú väzbu, lebo na základe tých vašich najväčších víziev my tvoríme tie kurzy, tie metodiky, aby sme vám pomohli. Takže znova som si to teraz overila. Prosím vás, je nejaká výzva pre vás veľká, ktorá tu nie je spomenutá? Je tu niečo, čo vám tu chýba? Kľudne to napíšte do chatu. Prečo sa to pýtam? Pretože to vzdelávanie z našej strany, ono je to obojsmerné. Áno, aj nás to obohacuje, aj my sa stále vzdelávame v oblastiach, aby sme mohli pomáhať. Takže vaša spätná väzba je pre nás viac ako akékoľvek štúdie vedecké. Hej? To, čo je pre vás najväčšia výzva. Takže ja idem pokračovať, ale ak je niečo, čo som nepovedala a máte nejakú veľkú výzvu v nejakej oblasti, kľudne to napíšte do chatu. Všeobecne nemusíte detaily. Takže na základe tých víziev my sme dali dokopy vzdelávacie programy, ktoré už realizujeme u mnohých klientov. Sú to napríklad efektívna komunikácia pri práci s komplikovaným pacientom alebo klientom. Toto je akreditovaný kurz Slovenského komoru psychológov za 8 kreditov. Potom duševné zdravie, prevencia vyhorenia, ako som hovorila, a self-care, takže starostlivosť o seba. Je to akreditovaný kurz Slovenskou komorou psychológov za 8 kreditov. Vždy hovorím o jednodňových 6 až 8 hodinových kurzoch. Bezpečnosť a prevencia, mäkké ciele. Je to súčasť programu Bezpečnosť a prevencia, ktorý realizujeme v spolupráci s našimi špecialistami prevencie kriminality. Sú to aktívni policajti, ktorí sú ale aj lektori a sú vyškolení akreditovaným kurzom Ministerstva vnútra na ochranu a prevenciu mäkkých cieľov. Môžeme si neskôr povedať, ak viete, čo sú mäkké ciele, dajte, nemusíte písať, ale kto potrebuje, dajte vedieť, že mäkké ciele sú všetky nechránené budovy alebo miesta, kde sa stretáva väčší počet ľudí. Áno, takže ak okolo svojho zariadenia nemáte ochránku, tak ste mäkký cieľ. Áno, takže sú to nemocnice, zdravotnícke zariadenia, polikliniky, kostoly, kultúrne zariadenia, kultúrne domy, obchodné centrá, to všetko sú mäkké ciele, kde sa pohybuje veľa ľudí, školy samozrejme. Takže pre tých, ktorí majú aj obavu z bezpečnosti, vieme sa baviť týmto smerom ohľadom mäkkých cieľov. No a potom máme postintervenčné metódy na pomoc pacientom a klientom s traumou. Je to taký kurz, ktorý prišiel, zatiaľ je akože na Slovensku ich málo, je to americká metodika, kde vlastne naučíme vašich zamestnancov pracovať s klientom s ohľadom na jeho traumu. Áno. Vedieť ho pochopiť, ako sa jeho správanie, mozog mení, ako vníma bežné situácie on a prečo niekedy má nevyspytateľné správanie. Samozrejme, potom tu máme asertivitu a deeskalačné techniky, to sú tie povinné kurzy. Máme prvú pomoc po útoku, ale aj ako súčasť programu Bezpečnosť a prevencia. Hej. My vás, zdravotníkov, neviem, či je prvá pomoc to, čo sa potrebujete školiť, hej, lebo zatiaľ z našich skúseností zdravotníci toto majú v maličku, ale ako súčasť programu Bezpečnosť a prevencia je to úplne nová metodika, pretože poviem príklad, napríklad len dajme tomu, že sa pacient zaútočil na lekára a lekár leží na zemi a je v bezvedomí. Hej. Za normálnych okolností keby sme ho iba našli ležať na zemi, by sme asi išli skúsiť, či dýcha. Hej. Ale v tomto prípade, keď vieme, že je po útoku, v prvom rade kontrolujeme tržné, strelné alebo rezné rany. Hej, lebo keby má niekde nejaké pasívne krvácanie, nevšimneme si to a začali by sme mu robiť masáž srdca, tak ho proste rozpumpujeme a on vykrváca ešte rýchlejšie. Takže táto prvá pomoc je trošku iná.
Supervízia v pomáhajúcich profesiách, samozrejme, to je ako štandard, čo máme. No a potom máme sebaobranu pre ženy šetrnou formou, pretože my si to uvedomujeme, že vidíte, aj tu ste samé ženy. A tu máme otázku. Kredity sú akceptované aj SKS a to si musí pani Pondušová, to si musíte zistiť vy. Hej, môžem vám poslať ohľadom kreditov naše osvedčenie, ale či sú akceptované aj v týchto komorách ostatných, to si budete musieť sa opýtať priamo v tej komore. Takže sebaobrana pre ženy, šetrná forma, pretože my si uvedomujeme, že aj vidíte, aj tu je vás 24 žien, keď či v zariadeniach, alebo v nemocniciach. No, máme čo robiť a neučíme sa na tej sebaobrane žiadne chmaty, ktoré si musíte niekoľkokrát opakovať. Skôr sa tam trénujeme v taktike, ako predchádzať. Lebo pre nás ženy je to najúčinnejšia forma, ako predísť takým útokom. Poprosíme zaslať aj pre fyziokomoru, ďakujeme. Dobre. Beriem na vedomie. Považujte za vybavené. No a potom máme samozrejme GDPR, to už je pre vedúcich pracovníkov zariadení. Je to kurz, kde vlastne naši špecialisti na GDPR a ochranu osobných údajov vás naučia, ako si realizovať celé povinnosti GDPR v svojpomocne. Nemusíte potom platiť externé firmy. Tak, čo sa týka tej efektívnej komunikácie pri práci s komplikovaným pacientom alebo klientom, čomu sa tu venujeme najviac? No z našich skúseností, odmietanie pacienta, hej, nechce sa ísť okúpať, spraviť hygienu, odmieta prijať liečbu, áno, je úplne pasívny, je negatívny a podobne. Takže tu nemôžeme na ňo ísť nejakou silou, ale vyslovene trpezlivosťou a láskavou komunikáciou. Ale aj tá láskavá komunikácia má svoje hranice, áno. A my sa to učíme riadne a správne využívať asertívnu komunikáciu takým spôsobom, že vieme ju aj stíšiť, a prídeme viac do láskavej komunikácie, ale vieme aj pritvrdiť tú asertívnu komunikáciu. Napríklad, dajme tomu, že horí. Hej? Tu nie je čas sa baviť láskavo. Hej? Keď horí, dávate pokyny a potrebujete zachrániť ľudí. Takže tá asertívna komunikácia, my sa na tom kurze naučíme, že má viacero takých tvári a vždy podľa situácie by sme mali vedieť odhadnúť, čo použijeme. Či tú láskavú, alebo už potom tú direktívnu komunikáciu v rámci asertivity. Veľkou výzvou je zvládanie rodinných príslušníkov, hlavne keď prídu húfne, majú tú silu skupiny, dožadujú sa niečoho, na čo nemajú nárok, vedia, že majú silu skupiny, vedia, že sa s nimi nechcete zapodievať a tak si idú tvrdo za svojím. Ako sa si teda zastať, ako sa postaviť za pravidlá, ako získať rešpekt bez ohľadu na to, či je predo mnou jeden človek alebo skupina. Toto všetko sa učíme na tomto kurze. No a potom 30 znakov manipulátora je úplne, že najväčší bonus, ktorý všetci oceňujú z našich účastníkov, pretože zatiaľ na mojich kurzoch každý človek, a to môžem povedať, že 100% má niekoho v živote, koho pozná, že je manipulátor. My keď si tých 30 znakov prechádzame, ľudia si robia čiarky a pritom myslia na tú konkrétnu osobu a vlastne urobia jej taký test, že či to je alebo nie je manipulátor. No a to nie je všetko, lebo potom sa učíme, ako zvládať toxickú a manipulatívnu komunikáciu. Ako sa nenechať zastrašiť, ale zostať profesionál v tých kritických situáciách. No a ako sa mentálne, duševne, ale aj papierovo pripraviť na ombudsmana, keďže sme zistili, že to je jednou z vašich veľkých víziev vo vašom sektore. Takže kto to školí? Buď tento kurz školím ja, áno, ja mám aj som aj certifikovaný lektor Asociácie lektorov a kariérnych poradcov a ako som už hovorila, mám prax v vyše 620 zariadení sociálnych služieb, psychiatrických liečební a nemocníc. No a na pravej strane možno poznáte veľmi známa
psychologička pani magistra Eva Klimová spolupracuje s nami, školí na našich kurzoch, najmä na tých akreditovaných. Je to bývalá prezidentka Slovenskej komory psychológov a členka Rady vlády pre duševné zdravie a je expertnou konzultantkou pre viaceré ministerstva v minulosti aj aktuálne. Takže pani Klimová je naozaj zárukou, že ten kurz, ktorý u vás by sme realizovali, je odborne vysoko podkutý. No a tu už sú nejaké jedny z mnohých hodnotení našich účastníkov kurzov. My si tie hodnotenia vždy vypýtame na konci kurzu a hneď na konci kurzu, keď práve ho majú taký autenticky zažitý, tak nám účastníci dávajú recenzie a sú verejné, môžete si na ne kedykoľvek kliknúť, dávam tu na ne link, takto vám tu chvíľku sa to točí a tuto kliknete, že napríklad najnovšie recenzie a prečítate si o nás. Prečítate si, čo hovoria ľudia na kurzy. Vidíte, že máme 160 recenzií, 4,9 hviezdičiek z 5. Dávam tu ten link, takže potom si to môžete aj sami poprechádzať, či naozaj táto EFC Akadémia s vami rezonuje. Dávam link na recenzie do chatu. Takže nejdem ich všetky teraz čítať. Z prezentácie vidíte ich. Sú to nadšení ľudia a vďační, že prosím tieto kurzy otvárajú oči a hlavne udržia pozornosť, overuje sa, či všetkému rozumejú a tak ďalej. Takže druhý kurz, a viem, že niektorí z vás tu hovorili aj o tom, teda ste mi napísali, že je to jedna z vašich veľkých víziev, duševné zdravie a prevencia vyhorenia. Opäť ho školíme my dve, buď ja alebo pani magistra Klimová. A opäť je to akreditovaný kurz. Čím prechádzame, aké témy prechádzame v tomto kurze? No samozrejme, my hneď do toho vhupneme, lebo tých 6 až 8 hodín je málo, ale vhupneme rovno do toho a ideme. Čo je stres, čo je chronický stres, aký je medzi tým rozdiel a odkiaľ stres prichádza, prečo ho máme, prečo existuje a na čo nám v minulosti slúžil a na čo nám slúži teraz a k čomu nám vôbec neslúži. No, tak by som to povedala. Bavíme sa o tom, ako sa prejavuje psychické vyčerpanie. Aj sú to náznaky, ktoré možno máte aj vy, možno aj ja, aj v tejto chvíli alebo v týchto hektických dňoch, ale tým, že my to psychické vyčerpanie vieme spozorovať a spoznať dostatočne skoro, tak sú veľmi jednoduché metódy, ako si oddychnúť. Keď to psychické vyčerpanie rozpozorujeme príliš neskoro, tak už potom prechádzame jednotlivými fázami vyhorenia a vyhorenie je diagnóza. Kto vyhorenie zažil, ten vie, že to sú stavy, človek by radšej aj zomrel. V takých stavoch sa ľudia nachádzajú, keď sú vyhorení. Takže vytvoríme si vlastný antistresový manuál. Ten lektor, ja alebo pani Klimová, my sme také sprievodkyne. My vás sprevádzame vo vašom objavovaní vlastných spôsobov, ako sa vyvarovať a zbavovať nadmerného stresu. Takže vám pomáhame tvoriť si taký antistresový manuál, ktorý vám samozrejme zostane a už je na vás, ako ho použijete. Či ho len hodíte do šuflíka, alebo naozaj sa aj zamyslíte. Väčšina účastníkov kurzov sa naozaj zamýšľa a mení im to životy. Uvidíte potom v recenziách. Bavíme sa veľmi veľa o spánku a snažíme sa nie len surovo povedať, že treba spať minimálne 8 hodín, ale my berieme do úvahy to, že vy pracujete nočné. Áno, že ste možno, že aj 12 hodín na nohách, že prídete domov z práce a máte ďalší job doma, viesť celú domácnosť, že proste ten spánok a samú seba niekedy potlačíte na druhú kolaj a nie ste prioritou a proste niekedy idete
veľa výkonu a je to už potom na úkor psychického, duševného aj fyzického zdravia. Bavíme sa špeciálne o dare, ktorý vy v pomáhajúcich profesiách máte, a to je empatia. Bavíme sa o tom, aký je to dar, ale kto s tým darom sa nenaučí pracovať, je to aj obrovská záťaž. Vy ako empati cítite všetkých a všetko a treba s tým vedieť pracovať, aby tá empatia naozaj vám slúžila k vášmu poslaniu, ale aby vás zároveň nejako nevyčerpávala. Čo je a čo nie je self-care? Bavíme sa tu o rôznych mýtoch, ako si ľudia myslia, že robia pre seba niečo dobré a v skutočnosti si ubližujú. Takže to je téma o tom, že čo je skutočná starostlivosť o seba a čo je len nejaké rozmaznávanie sa a škodenie si. Potom sa bavíme už v psychologickej rovine a je to aj do veľkej miery taký life coaching, že ako si dopriať čas pre seba bez výčitiek. Lebo v tejto fáze kurzu už všetci chcú si ten čas dopriať pre seba a už všetci vedia, že je to nutné. Lenže výjsť zo zaužívaných kolají, kde ste si naučili ľudí, že majú na vás očakávania, nie je také ľahké, ako sa to na tom slajde zdá, ako sa to len povie. Hej, takže ako výjsť z tých zaužívaných dennodenných kolají, naplnených výkonom, výsledkami a hektikou a ako si dopriať čas pre seba a bez výčitiek. Áno? Takže prechádzame touto témou a uzatvárame ju rešpektovaním samej seba pre dobro všetkých. Takže vymedzíme si, čo je sebectvo a čo je rešpekt k samej sebe a ten kurz uzatvárame práve tým, že keď rešpektujem samú seba, mám svoj čas pre seba bez výčitiek, tak potom nakoniec všetci ostatní sú radi. Lebo som príjemná v práci, na kolegyne, som príjemná doma, na muža, na deti a jednoducho všetci to ocenia. Takže tento kurz má skutočne hlavu aj petu a je jeden z najobľúbenejších, najviac sa objednáva. No a tu už vidíte mňa, vlastne na všetkých fotkách som ja, lebo proste je toto moja oblasť, ktorú školím osobne. A vidíte tých zamestnancov, tie usmiaté tváre a vidíte sú tu zariadenia sociálnych služieb, je tu nemocnica, je tu detská psychiatrická liečebňa Hráň. Tam som strávila 3 krásne dni školenia a fakt, že boli nadšení aj primári, aj sestry. A mala som veľký rešpekt pred tým naozaj, lebo išla som školiť na psychiatriu, ale v skutočnosti oni to potrebovali ako ľudia, nie ako lekári. Oni vyslovene potrebovali povzbudenie ako ľudia. A to bolo v mojich silách odovzdať. Takže opäť týmto programom sprevádza okrem mňa a pani Klimovej aj pani Zuzana Ridziová, ktorá je zase čerstvá certifikovaná life coachka, coachuje ľudí aj skupinovo, ale aj individuálne a má skúsenosti z korporátneho riadenia. To sú skúsenosti, ktoré si proste doslova odpikávala obrovským tlakom na výkon, obrovským tlakom na výsledky, na čísla, na zarábanie a nejakým spôsobom naša pani Ridziová vyrástla do osobnosti, ktorá vie poradiť, akým spôsobom sa vyrovnať s tým všetkým, čo sa od ženy v dnešnej dobe očakáva. Takže tiež je to certifikovaná lektorka a sme veľmi hrdí, že fakt, že máme takéto osobnosti okolo nás. No a tu sú opäť hodnotenia. Takže vybrali sme tie, ktoré sa týkajú kurzov duševného zdravia. Takže upriamím vašu pozornosť na Jana Chrtianska vľavo dole. Ďakujem veľmi pekne, všetko je veľmi užitočné. Vstúpila som si do seba a v rámci self-care som si začala dávať do poriadku zanedbaných lekárov. To je prvý krok.
Lektorka je veľmi erudovaná a príjemná. Celkové hodnotím prínos vzdelávania vysoko. Áno, a ja vždy práve túto recenziu čítam, strašne ju mám rada, pretože skutočný príklad tá pani dala, že zmenili sme jej pohľad na život, na priority, lebo začala si riešiť zanedbaných lekárov. Hej? Takže veľký potlesk aj pani Jane Chrťanskej, ale aj pani lektorke, ktorá ju dokázala takto inšpirovať. No a ostatné recenzie vidíte, môžete si prečítať aj sami. Kurz duševného zdravia prebieha vo veľmi príjemnej atmosfére a tak ďalej. Tak, potom samozrejme máme tú supervíziu v pomáhajúcich profesiách. Ako my sa každý kurz snažíme, aby bol niečím výnimočný. Ja viem, že poskytovateľov supervízie v pomáhajúcich profesiách je veľmi veľa a tá oblasť je závisí, do akej hĺbky ten supervízor pracuje s tými zamestnancami. Áno, tá oblasť je veľmi široká, ale opäť my sme si zachovali náš rukopis a našu takú snahu robiť to vzdelávanie moderné, pútavé, atraktívne a zážitkové. A o týchto psychologických témach sa bavíme naozaj nielen formou ústnej rozpravy, ale je to celé workshopové. Vyplňame si tam pracovné listy, máme párové komunikácie v pároch, aktivity v skupinách, dokonca aj pohybové hry tam máme, lebo potrebujeme účastníkov udržať na nohách. A častokrát sa mi stane hlavne v zariadeniach sociálnych služieb, že dámy nie sú zvyknuté sedieť. Áno, oni sú zvyknuté pracovať, stáť. Takže preto aj tie kurzy sú také pohybové, ale v rámci každého možnosti. Hej? Takže riešime pracovať prácu s náročným správaním klientov, vlastnú fyzickú, psychickú záťaž, ako efektívne komunikovať s dementnými klientmi alebo s ich nejakým iným kognitívnym poklesom. Napríklad som mala niekoľko kurzov v hospicoch, hej. Proste tam si zamestnanci sa vyrovnávajú, že 4-krát denne tam niekto zomrie. Takže ako spracovať tie paliatívne situácie, smrť, očakávanie smrti a tak ďalej. Ako zvládnuť preťaženosť v poddimenzovanom týme. Vieme, že na Slovensku nám chýba okolo 15 000 sestier v nemocniciach, takže ako zvládnuť, keď musíte robiť za dvoch? Ako si tie priority nejakým spôsobom sa nad nimi zamyslieť a hlavne ako potom doma. Hej, čo zariadiť vo svojom živote, na čo máte dosah. Hej, lebo nie na všetko máte dosah, ale to, čo môžete zmeniť, o tom sa tam bavíme, hej? Ako zvládnuť preťaženosť. No a potom sú rôzne etické dilemy v tej starostlivosti, hej? Či budem na neho dobrá, alebo dám mu, čo chce, alebo budem na neho prísna, ale robím tu pre jeho zdravie. Hej? A rôzne takéto. Udržiavanie si profesionálnych hraníc. Áno, stretneme sa tam aj s obťažovaním, aj s rôznymi typmi, a nie len od zamestnancov, ale aj od kolegov. Takže na tomto kurze naozaj riešime, ako si udržať profesionálne hranice, lebo napríklad v Česku 73% znásilnení za posledných 10 rokov bolo z dôvodu, že žena sa nevedela jasne vymedziť. Hej. Ona nepovedala, nekomunikovala dostatočne jasne, že nechaj ma. Hej. Takže ako a v akých situáciách je už na čase sa vymedziť z celej sily, hej, že takto teda nie, a ako pristupovať k takým náznakom, hej, obťažovania a podobne. Takže práca s emóciami klientov a vlastnými emóciami. Vidíte, v dnešnej dobe sú tí klienti oveľa ťažšie spracovateľní a prispôsobiteľní ako kedysi. Áno, kedysi ten biely plášť vzbudzoval rešpekt. V dnešnej dobe to už tak nie je. S tým sa stretávame v školách. Takže vy pri tej svojej práci, vy si tú prácu chcete odvádzať naozaj najlepšie, ako viete, ale popri tom vy musíte ešte presviedčať toho človeka, že mu chcete dobre. Áno, oni častokrát nerešpektujú, robia si z vás slúžky. Hej. Myslia si, že sú v all-inclusive hoteli. Hej. Majú takéto ako pošahané predstavy o tom, kde sú a na čo ste vy tam a do akej miery sa vy o nich staráte. Nehovoriac o tom, ako zneužívajú opatrovateľky, ktoré sú v ich domovoch, v domovoch klientov.
Takže ako si nastaviť a udržať profesionálne hranice. Tak si vyslovene trénujeme, čo povedať, ako to povedať, pretože v stresovej situácii vy nevymyslíte nič nové, ani ja. Hej. V stresovej situácii urobím len to, čo mám natrénované a naplánované. Takže my doslova, že trénujeme niektoré frázy, ktorými sa naučíme, ako sa vymedziť. No, potom si robíme reflexiu starších chýb a incidentov, ktoré sa vám stali. Áno, preto viem aj toho toľko z praxe, pretože tú reflexiu si robíme a mám to teda také napočúvané. A vzťah s vedením a pocit podpory. V niektorých zariadeniach je vedenie úžasné a spolupracujúce, v iných zariadeniach, či nemocniciach, či zariadeniach sociálnych služieb je kolektív proti vedeniu, no a potom to je naozaj vidno na tej celkovej nespokojnosti. Takže toto riešime aj samostatne s vedením a samostatne s tímom a potom spoločne. Takže tu som vám povedala obsah tém a teraz tu máme zase na tento kurz recenzie. Opäť vidíte, bolo to veľmi užitočné, riešili sme modelové situácie, ktoré sme všetci zažili. Ďakujem vám veľmi pekne za užitočné praktické rady, informácie, myšlienky, školenie bolo úžasné. Takže naozaj, že tí ľudia majú neskutočne dobrý pocit z tých školení a takto nám sami dobrovoľne napíšu. A dokonca súhlasia s tým, že ich môžeme ďalej zdieľať. Hej? To je vlastne od nich taká forma poďakovania. No a tu máme teda ďalšie fotky z ďalších kurzov. Ako som hovorila, v strede tá zvislá fotka. Na tom vidíte, že proste takto tam hráme rôzne hry, ktoré nás nutia aj postaviť sa z tých stoličiek, aj sú zamerané na komunikáciu, spoluprácu a spoločné riešenie nejakého problému. Takže častokrát si nás volajú aj na team buildingy, pretože toto sa veľmi hodí, áno, na také utúženie tímu. Takže vidíte, že napríklad v špecializovanom zariadení v Trnave som bola, v Handlovej, toto bolo v Lavohore, Centrum pre deti a rodiny. Neviem, či v Kremnici sa mi zdá niekde tam. No a toto vľavo dole bolo v Bratislave. To sú vlastne ľudia zo všetkých nemocníc AGEL, ktorí tam mali spoločný kurz. Tak, no a potom tu máme tie postintervenčné metódy na pomoc pacientom a klientom s traumou. To je taká novinka, to je ten kurz, ktorý my sme teda použili alebo sa inšpirovali z amerických zariadení sociálnych služieb. No a bavíme sa tam teda o základoch práce s traumou, stabilizačných technikách pre klientov, ako sa vycentrovať, metódy bezpečnej komunikácie po traumatickej udalosti, čím ten človek prechádza, aké má vlastne emócie potom, ako sa mu stane traumatická udalosť. Máme vynikajúcu metodiku aj od našich policajných expertov, to sú to aj odborníci medzi nami na viktimológiu, čo je vlastne práca s obeťami. Takže oni nám do tejto metodiky dosť veľa prispeli a samozrejme aj spolu so psychologičkou. Takže sú tu postintervenčné metódy napríklad pre deti a mladých. Áno, inak sa k ním pristupuje. No a potom sú tam rôzne praktické modulové situácie a nácviky. Opäť je to interaktívne, pútavo, žiadny PowerPoint, žiadne monológy, ale teda prakticky a do života. No a potom teda máme celý vzdelávací program Bezpečnosť a prevencia, ktorý do seba vlastne v rámci seba zahŕňa 4 hlavné kurzy. Hej? A vy si môžete vybrať jeden alebo viacerých, ale my ho máme v takej skupine, že bezpečnosť a prevencia nebezpečných situácií v zdravotníctve a zariadeniach sociálnych služieb. Áno? Takže riešime tam témy ako agresívny klient, agresívni rodinní príslušníci, sebaobrana pre ženy efektívne a bez zranení seba alebo okolia. Je tam hlavne tá taktika. Prvá pomoc jasne a prakticky. Bezpečnosť a prevencia, mäkké ciele. To je to, čo som už hovorila na začiatku. V prípade, že do objektu vnikne cudzí agresor, ako sa správať, čo robiť. Keď to je skupinka agresorov, možno opitých, áno?
majú nejakého kumpána, kamaráta hospitalizovaného u vás napríklad. Alebo bombová hrozba. Čo v prípade požiaru? Ako evakuovať? Máte tam ležiacich klientov. Ako evakuovať? Hej? Kedy evakuovať? Hej? Nie vždy na mieste všetci von. Hej? Niekedy sa treba schovať dnu. Takže samozrejme trénuje sa aj uteč, skry sa, bojuj. To už je naozaj, že pri aktívnom útočníkovi. No, takže toto je prakticky to isté, tým vás nejdem teraz zaťažovať. No a toto je len predstavenie lektorov, takže toto je naša lektorka Anika Mesarošová, ktorá je zároveň policajtkou v Policajnom zbore Slovenskej republiky, je zameraná na prevenciu kriminality, problematiku preventívnej činnosti a buď je zameraná na starých ľudí, alebo na mládež. Hej? Takže na takéto zraniteľné skupiny. Je zároveň aj autorkou našej metodiky Bezpečná škola spolu s jej manželom Radkom Mesarošom. Hej? On je zameraný aj na ochranu mäkkých cieľov, bezpečnosť, tréningy zvládania krízových situácií, a tiež, že ľudia ho majú strašne radi na kurzoch, pretože im vie zazdieľať strašne veľa rôznych príbehov, takých extrémnych, čo by ste ani nepovedali, že sa na Slovensku dejú. Takže všetká tá teória je popredkávaná ich praxou a vašimi nácvikmi, modelovými situáciami a podobne. No a tu už napríklad vidíte, takto naši dvaja lektori trénujú pedagógov v školách. Hej. Tak zoberte, vidíte, že vľavo hore pán učiteľ bol taký inšpirovaný, že si na druhý deň kurzu doniesol vlastnú pušku do školy a mierí ňou na nášho lektora a skúša ho, ako zareaguje. Hej? Že či reaguje tak, ako ich to aj učil. Takže tých ľudí to baví. Oni majú s tými našimi lektormi fakt, že slnečný deň vždy, že nikdy to neočakávajú, že školenie môže byť také pútavé, ale to je ten náš rukopis, to je tá naša originalita a tá značka. Lebo proste vzdelávanie má byť pútavé v prvom rade. Napravo sa barikádujú, vpravo dole trénujú útek, hej, ako bezpečne utiecť z budovy a trénujú sa modelové situácie. Tak. Tuto máme opäť recenzie, tuto už aj pán komentoval, kurz bol výborný, rado to zvládol na jednotku, mám teraz nový pohľad na krízové situácie. Takže aj tento kurz je, aj včera sme mali napríklad 4 kurzy, Bezpečná škola, v piatok sme boli v Trnave, takže títo naši lektori sa pomaly nezastavia. No. Potom tu máme stolovú hru v Reckove. Tá pochádza z našej iniciatívy nášho občianskeho združenia Vzdelávať finančnú gramotnosť. Originálne sa táto hra v Reckove predáva pre školy a pre deti. Ale častokrát sa nám stane, že si ju kúpia pre svojich klientov aj zariadenia sociálnych služieb, aby zase mali nejakú novú aktivitu pre nich. Hej. Takže trénujú sa tu kognitívne schopnosti, komunikácia, finančná gramotnosť, rátanie peňazí, sú tam v tej hre reálne živé bankovky, hej, a proste prináša zábavu a radosť z hry. Je to ako človeče, je to veľmi ľahký princíp. Takže to len pre vašu informáciu, že máme nielen služby vo forme kurzov, ale vieme pomôcť zlepšiť život klientom aj cez stolovú hru v Reckove. Takže tu sú naše ďalšie recenzie, opäť som na ne veľmi hrdá, ale nejdem ich všetkých čítať. Tak a snažím sa to teda s vami stihnúť, ako som slúbila. Takže toto je posledný slajd. A ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ja tu ešte chvíľku zostanem, dozdielam a som tu pre vás, pre vaše otázky. Ak ste si čokoľvek zapísali, čo sa chcete spýtať, pýtajte sa. Máte slovo, počúvam vás. Buď sa spýtajte, alebo mi napíšte. Za mňa je to všetko. Ja som rada, že ste mi dali takýto priestor z vášho vyťaženého pracovného času a že som vám mohla prezentovať tieto naše kurzy. A
budem rada, ak máte záujem sa porozprávať o nejakom kurze v budúcnosti, ktorý by ste od nás chceli vyskúšať, proste nám napíšte. Hej. Dostali ste od nás e-mail s pozvánkou na webinár, na ten istý e-mail nám môžete napísať. Je tu otázka. Deeskalačné techniky pre zamestnancov v zariadení pre seniorov sa dajú aj online? Vieme to robiť aj online. Hej, deeskalačné techniky, vieme to robiť online s tým, že sme na kamere, musia byť všetci na kamerách, nie ako teraz, že vás nevidím, pretože si tam trénujeme aj rôzne postoje a tak ďalej. Takže vieme to robiť online. Koľko by asi stál kurz efektívna komunikácia s komplikovaným pacientom? No, podľa toho, či máte záujem o kurz, ktorý je akreditovaný Slovenskou komorou psychológov, alebo nepotrebujete akreditáciu. Lebo ten neakreditovaný má veľmi podobný obsah, ale je lacnejší. Takže ten neakreditovaný stojí 1190 eur. A proste dajú sa tam robiť aj nejaké zľavy, závisí, že kedy si to objednáte, kedy je ten termín realizácie. Takže, ale toto sú ceny, v ktorých sa pohybujeme cenníkovo. Takže kľudne si to porozmýšľajte a neváhajte nám napísať s akoukoľvek otázkou. Častokrát sa aj, teda vo väčšine prípadov sa aj prispôsobujeme na základe analýzy vzdelávacích potrieb. Áno, dá sa, áno, ako som povedala, aj deeskalačné techniky, aj efektívna komunikácia s komplikovaným pacientom, jednodňový online kurz, v tom prípade je to 6 hodín, hej, nezdržujeme sa tam s nejakými veľkými prestávkami, je to 6 hodín, ale že komplet učenia, hej. Keď si dáme prestávky, môže sa to natiahnuť aj na 8 hodín, ale proste 6-hodinový program. Ak si to želáte online, môžeme to urobiť online. Naši lektori sú s tým úplne v pohode a máme takú metodiku spracovanú. Takže obidva kurzy sa dajú robiť online. Vlastne jediný kurz, ktorý sa nedá robiť online, je ten bezpečnostný. Pretože tam sa s lektorom trénujú vyslovene objektové tréningy, ako držať kľúčku, ako sa zabarikádovať, ako správne unikať a podobne. Cena deeskalácií pre cca 40 zamestnancov. No, my máme takú podmienku, že keď už máme veľa 40 zamestnancov, hej, to už je tak maximálne, my máme, že 25 zamestnancov na jeden kurz. Prečo? Aby sme mohli garantovať to, čo vám tu sľubujem, hej, aby sme mi mohli garantovať tú kvalitu vzdelávania, tak maximálny počet je 25, no maximálne 30 ľudí, hej, aby sme vedeli za ten jeden deň s každým individuálne natrénovať, nacvičiť, čo je potrebné. Hej. Keď je tam 40 zamestnancov, viete, 10 pracujú, 30 sa vezú. Hej. Takže potom nevieme garantovať to, že či tí 30 naozaj získali z toho kurzu to maximum. Ale teda cena je, ako som povedala, jeden kurz pre 25, max 30 ľudí, 1190 eur. No, tých 40 ľudí, možno, že keby to je na online, tak ešte by som takto, akože ja sa snažím pre klienta spraviť maximum, ale musím to dohodnúť s lektorom, hej, že nemôžem vám teraz slúbiť, že 40 ľudí naraz sa odškolí, ale urobím preto všetko. Ak by to malo byť na online, tak by to asi možno aj šlo. Podelili by sme sa na 2-krát. Ďakujeme. Dobre, tak keď by ste sa podelili na 2-krát, tak to by bolo ideálne, že 4 hodiny jedna skupina, 4 hodiny druhá skupina. My ich naučíme maximum, čo môžeme za tie 4 hodiny. Ten online je efektívny, ale naozaj aj ja budem mať ľahšie srdce, že naozaj sme mali menšie skupinky a mali sme individuálny prístup ku všetkým. Takže to je jedna z možností, ktorú aj ponúkame, že proste podielte sa a bude to naozaj kvalita. Takže ďakujem vám všetkým. Ešte stále som tu, môžete čokoľvek sa opýtať, buď do mikrofónu, alebo napísať do chatu. A ja som veľmi vďačná za vašu aktivitu, za to, že ste mi pomáhali na tomto webinári aj vašimi odpovediami, aj sa trošku zapojiť, lebo neviete si predstaviť, aké to je, keď viem, že na druhej strane sú reálni ľudia a že sa tu nerozprávam proste s mobilom a s počítačom. Takže
naozaj, že my sme takí ľudsky zameraní a to len chcem povedať, že som vám veľmi vďačná za túto aktivitu. Ja vám ďakujem veľmi pekne tiež a teda nebudem vás viac zdržovať, máme 13:52, takže prajem vám pekné, šťastné a úspešné dni a hlavne veľa sily a odhodlania. Ďakujem aj ja, majte sa pekne, dovidenia.